Dobrý deň, pozdravujeme našich divákov, tež pozdraviame našich vízov z Poľskej. Máme 9. apríla, je 9. květňa i máme tutaj takou akcie, vložíme oborník na prizme, jak co roku, wiosną. Vyvážame hnoj za záhradu. Uvidíme, ako to tento rok dopadne. Koronavírus trošku nám kazí plány. Už len z toho dôvodu, že vždy sme chodili do Poľska na umelé hnojiva, takisto aj na postreky. Toho roku nám to pán premiér hranice zavrel. Takže sme odstavení, tu nám máme pšenicu, tam vzadu vedľa toho domu takisto, tu budeme sadiť zemiaky, pod pšenicu sme niečo dali už hliadku, čo nám ostalo z minuloročných zásob. Niečo máme aj postrekov, ešte nejaký liter 2, samozrejme bude toho málo. Skúšal som pozerať aj na internete, že by som si objednal cez internet. No len vec sa má tak, že dajme tomu postrek, ktorý kupujeme proti hrdze, pšenici a sneď mazľava a sneď prašiva. V Poľsku stojí, a som minulý rok stal nejakých 23 € liter postreku. Na Slovensku, keď som to našiel na internete, tak skoro 53 € za liter, takže je to dosť, je to vyše 100% drahšie ako v Poľsku. Taktiež aj podzemiaky, na zemiaky na pleseň zemiakovú v Poľsku kilo prášku, ktorý treba rozrobiť vo vode, stal nejakých 18 €. U nás, keď som pozeral, tak polkilové balenie 40 € a potom tuším kilové to bolo, alebo tak nejak stalo 60 €, čiže sú to dosť veľké rozdiely, takže uvidíme. Dúfame, že čo najskôr nám tá choroba pominie. Ako môžete vidieť na filmoch, chodím väčšinou s rúškom aj doma, pretože robím v Bratislave, kde je najviac nakazených. Takže ak by som to náhodou aj ja doniesol domov, tak nosím rúško, aby som nenakazil ostatných doma. Hlavne pre vízu z Poľska náš premiér od včerajšieho dňa jezdí, jak bych to nazval po poľsky, je také co, že když je vojna, stanné právo, je zabronené preježďať z okresu do okresu. Včera jechali sme z Bratislavy z roboty, to je na autostráže, byli patroly i dosť mocno robili kontroly, bo z rána, my jak jechali sme, to už korkov nebylo, ale jak z rána jechali šiesti do Bratislavy, tam zo sonšadských okresov to všetkých začimivali takých, čo chleby i bulky, pečivo viozli, takže bylo dužo korkov a mocných. Radili mu byli, že sú korky na vetluke 5 km, takže nic dobrého nám tá pandémia nepřinoší a ničego nám neulátvia. Tež Dominik Zajenča robia z domu přes komputer, to bardzo dużo ma zajęć do szkoły. Potom
też trzaszemu pograć na komputerze, zagrać Counter-Strike, tak więc nie ma kiedy ani wstawać filmiki. Takže jest kryzys i na naszym kanale. Troszeczkę, bo filmy wstawia i z tygodniowym opóźnieniem, a gdyby len z tygodniowym teraz pokazało się wywalowanie, tak to zrobił aż po 3 tygodniach. Takže sytuacja jest niełatwa. Jeżeli chcecie, to piszcie w komentarzach, jak to jest u was z tą pandemią. U nas to nie za bardzo, bo nie mamy dużą farmę. Väčšine środków ochrony rośliny i nawozy kupujemy w malom obchodzie, takže v sklepach tylko tak ako tylko dla potrzeby, nie zamawiamy duże dawki. No to nikt nam nie przywozi na gospodarstwo, musimy sami podjechać. Jeździliśmy do sklepu do Jablonki, tylko mówię, teraz są granice zamknięte, no to mamy troszeczkę kłopot. No uvidíme, jaki będzie rok. Za tym jest dość sucho, i když przed 3 tygodniami sme šali o owiec, jeszcze nie chodzi, bo odtedy týždeň čo týždeň przez weekend u nas padal śnieg. No tak było i chłodno, i dzisiaj rano było przymrozek minus 6 stopni, takže sytuacja jest, i keď už niektorí sadzov posadzili z ziemioky a šazov, no to ja myślę, že to ešte majú čas ziemioky, kukurydza, mieszanka, no to uvidíme. Na razie cześć, pozdrawiamy wszystkich widzów, zachęcamy do subskrybowania i lajkowania naszego kanału, żeby zachęta do pracy była jeszcze większa. Dziękujemy, no to na razie do widzenia. No tak pozdravujeme všetkých aj zo Slovenska. Subskribujte náš kanál, dávajte lajky a vidíme sa v ďalšom, alebo sa počujeme v ďalšom vlogu, a vidieť nás môžete. Budeme sa snažiť z každej takejto roboty vždy niečo nahrať, aby ste vedeli, ako nám práce pokračujú. Takže dovidenia v ďalšom vlogu alebo v ďalšom videu.